Predvianočné programy v Novom meste nad Váhom by sa určite nezaobišli bez čakanky. Tento rok si pripravili Vianočný program, kde budeme tancovať aj vianočné tance, pracovné tance, tance z rôznych regiónov. Dneska budeme tancovať rôzne tance, ako je napríklad Mijava, Betlehemci, Šariš a Hrom. Ja budem tancovať s partnerkou Paťkou. Budem tancovať Mijavu, Metlovi, Hrom, Šariš. Na čakánke som ešte nebola, som prvýkrát. Na čakánku sa veľmi teším. Že rodičia mi hovorili, že na čakánke to bude super. O chvíľu sú vianočné zničky, preto mama pečie medovničky, srdiečka, rybky aj zvončeky. Sláva, celý byt nám medom rozvoniava. Aj mamička je dnes doslova tiež vianočne celá medová. Čári, mári, katarínská noc, naše kúzla majú veľkú moc. Hej, spriborní, hej, posorní, od maštale, od komorky. Na Luciu sa zlé sily skúto vymetajú husím krídlom. Ale my, chlapci, my si spravíme takýto drevený stolček. Ale musí byť bez jediného klinca. Lebo by stratil kúzlo. Na takýto stolček, keď sa na Štedrý deň o polnoci kostole za oltárom postavíš, tak uvidíš všetky strigy na okolí a môžeš ich poriadne popreháňať. Čakanka predviedla prepracované vystúpenia v dopoludňajších hodinách pre školy a v popoludňajších pre verejnosť. Radovan Masár, Televízia Pohoda.